Prvýkrát argentínske tango som videl v Saragose, v Španielsku. Jedno veľmi horúce 52 stupňové leto, jeden deň, tancovali na námestí a bolo tam asi 20 párov, ktoré tancovali takým spôsobom, čo som predtým v živote nevidel. Vždycky som mal taký kladný vzťah k tancu a aj som chcel tancovať niečo tak serióznejšie, že nie len na diskotékach. Tak som asi pred 5 rokmi vyskúšal salsu. Žiaľ, že kurzy boli moc skoro, o 5. a ja som začal nejak v januári, to po sviatku ešte sa dalo stíhať z roboty utekať, ale potom keď som naválala robota, tak som po 4 lekciách musel skončiť. Potom som sa dostal k tangu ako takému, ktoré tancujem doteraz a myslím si, že budem až do konca života. Tango som začal tancovať kvôli žene. Spravil som to tak, že som sa prihlásil rovno do kurzov, na ktoré chodila ona, ale našiel som si inú tanečnú školu, kde som sa chcel naučiť aspoň tie základy, aby som si s ňou zatancoval normálne, nie ako dreva. Po 8 lekciách tanga, v tej škole, kde ona netancovala, som zašiel práve do tej školy, kde tancovala ona, aby som si s ňou išiel zatancovať, no žiaľ, ona už netancovala. Tam už netancovala a tango sa mi zapáčilo natoľko, že som začal chodiť do dvoch tanečných škôl naraz. Ani nie mesiac na to, do tanečnej školy na Palisádach prišiel náš kamarát, už tak povediac aj brat, Miguel Sumaria, ktorý priniesol tú dušu argentinského tanga do Bratislavy. Como los aires del bandoneón. Luna, cielo al revés. Busco el sur. El tiempo abierto.
Začal som tancovať s viacerými partnerkami, už by som ich ani zrátal koľko, ale nie je podstatné, s koľkými partnerkami som tancoval, ale akých učiteľov som. Do Bratislavy už dvakrát zavítali Rodolfo a Gloria Dinsel, čo sú zakladatelia Univerzity Tanga v Buenos Aires. Systému, ako sa naučiť tancovať tango, ale nie tango ako pohyby, kroky, ale tango ako dušu. Ktorá tancuje uprostred toho tanečného páru je obrovské médium, ktoré obohacuje podľa mňa každého človeka, ktorý sa dostane na túto úroveň tohto tanca. Tango tým, že nie je to čisto len o komunikácii dvoch tiel, ale dvoch duší, je to aj určitým spôsobom životná filozofia. Akým spôsobom sa správať s partnerom tak, aby si čo najlepšie zatancoval, tak aby mal príjemný deň. A tým sa mi stalo vlastne tango nie len hobby a záujmom, ale aj životným štýlom.